Ahojte, vítajte na mojom kanále. Dneska budeme robiť kakaovú bábovku. Potrebujeme 300 g polohrubej múky, 200 g kryštáľového cukru, 100 g rozpusteného masla, pol hrnčeka mlieka, 2 polievkové lyžice kaká, 1 sáčok kypriateho prášku a 1 sáčok vanilkového cukru. Keď to máme všetko zamiešané. Je to jednoduché, stačí to len poriadne zamiešať a potom to nalejeme do farmy. Teraz, keď to máme rozmiešané, mi príde na pomoc moja sestra Stelka. Ešte predtým, ako tam nalejeme cesto, to vymastíme maslom. Pritom mi pomáha moja sestra Stelka. Keď už máme formu vymastenú maslom a vysypanú múkou, môžeme tam začať dávať cesto. Cesto vyhladíme a dáme ho piecť do rúry na 180 stupňov a 40 minút. Teraz otvoríme rúru a vložíme tam formu s cestom. Bábovka už je upečená, vychladená aj vyklopená z formy. Dokonca sme ju aj pocukrili. A ako vidíte, podarila sa nám. Dobrú chuť! Majte sa sladko!